40 rokov, bol prvým riaditeľom novovznikajúcej cirkevnej základnej školy a bol aj zakladateľom cirkevného gymnázia. Pamätajú si ho všetci žiaci, s ktorými sa stretával v škole, ako vynikajúceho matematikára a predovšetkým ako vysoko humánneho človeka, ktorý za žiadnych okolností nezradil svoje presvedčenie. Vážil si každé jedno dieťa, pristupoval k nemu s úctou a pokorou, či podával excelentné výkony a mal talent, alebo sa mu nedarilo. Vedel, aké má dieťa možnosti a dokázal ho priviesť k tomu najlepšiemu, čo v ňom je. Vedel byť prísny aj láskavý, vedel žiadať, ale aj odpustiť a podporiť. Počkaj, počkaj, jedno...